Počúvate program Spoznávame Bibliu. Milí poslucháči, máme pred sebou malú knižku s veľkým posolstvom. Prorok Abdiáš je príklad atómovej bomby v Biblii, lebo jeho proroctvo je síce malé, za to veľmi silné. Abdiáš je jeden z tých prorokov, o ktorých nevieme absolútne nič. Vieme len to, že napísal toto proroctvo. Tí ďalší, ktorí sú zahalení do anonymity, sú Habakuk, Ageus a Malachiaž. Abdiaž je ako niekto, kto píše v mene niekoho iného. Vieme o ňom, no nevieme, kto to je. Jeho meno znamená hospodinov služobník a naozaj žil podľa svojho mena. Služobník sa nevystatuje svojim rodokmeňom, ani svojimi činmi, ani skúsenosťami. Nepretláča sa dopredu, aby sa vôbec mohol nazývať služobníkom, musí sa dokázať tým, čo robí. Takže Abdiáš je len jedným z prorokov, ktorý napísal jedno dôležité prorodstvo písma. Doktor Piusy povedal: Boh sa rozhodol, že svetu bude známe iba jeho meno a toto krátke prorodstvo. Najťažšie na Abdiášovom prorodstve je to, kam ho zaradiť do dejín izraelského národa. Niektorí ho datujú do roku 887 pred naším letopočtom, čo by bolo za vlády kráľa Joráma a krvilačnej Atalie. Doktor Piusy ho datuje do obdobia vlády kráľa Jošafáta. Tam, v druhej kroník, 17. kapitole a v 7. verši, sa spomína Abdiáš, v slovenskom preklade Obadia, čo bolo však v tom čase bežné meno. A pravdepodobne to nebol ten istý Abdiáš, ktorý napísal toto proroctvo. Canon Farrar ho datuje do roku 587 pred našim letopočtom a doktor Morehead s ním súhlasí. Podľa neho Abdiáš bol pravdepodobne súčasníkom proroka Jermiáša. Celá otázka zdá sa vysí na 11. verši. V deň, keď si sa postavil proti nemu, v deň, keď cudzinci zajímali jeho vojsko, cudzozemci vošli mu do brán a o Jeruzalem losovali, aj ty si bol jedným z nich. Bude to proroctvo napísané ešte predtým, ako sa to stalo, alebo je to historický záznam. V prípade, že v tomto verši ide o históriu ani proroctvo, potom by sme Abdiášovo proroctvo datovali okolo roku 587 pred našim letopočtom po babylonskom zajatí počas spôsobenia proroka Jermiáša. Témou tohto proroctva je Edomské kráľovstvo. Kľúčový je šiestý verš. Ako prehľadajú Ezáva? Ako poprezerajú jeho skryté poklady? Táto kniha má iba jednu kapitolu a tu som rozdelil nasledovne. Prvých 16 veršov je skaza Edómu. V týchto 16 veršoch máme obvinenie Edómu, zločin Edómu a pohromu, ktorá na Edóm doľahla. Od 17. po 21. verš máme obnovu Izraela. V 17. verši je to stav Izraela, v 18. povolanie Izraela a od 19. po 21. verš završenie všetkých vecí. To je zhruba osnova tohto proroctva. Táto kniha začína slovami. Abdiášovo videnie. Takto vraví pán, hospodin o Edomsku, keď poslal poslak národom s odkazom. Horsa, povstaňme do boja proti nemu. Počuli sme správu od hospodina. Hneď na začiatku nám Abdiáš jasne hovorí, že toto je videnie, ktoré dostal od samotného Boha. Kto je Abdiáš? Ako som už spomenul v úvode, je to jeden z malých prorokov, o ktorom nevieme absolútne nič. Sú ľudia tu v Južnej Kalifornii, ktorí si myslia, že vedia. Čo je však zaujímavé, Čítal som dosť veľa kníh o Abdiášovi a nenatrafil som na nikoho, kto by vedel, kto to bol. Vôbec mi neprekáže byť súčasťou tej skupiny ľudí, ktorá priznáva, že nevie. Ako som už poznamenal, Abdiáš bolo v Izraeli bežné meno. Niečo ako Abdullah medzi Arabmi. Mimochodom, Abdullah znamená Boží služobník. Takže Abdiáš a Abdullah sú príbuzné a veľmi bežné mená. Veľa ľudí má pocit, že táto kniha nestojí ani za to, aby sa čítala. Že by vôbec nevadilo, ak by v biblickom kánone ani nebola. Že o veľa by sme neprišli. Osobne si myslím, že by sme prišli o veľa. Zaoberá sa niečím, čo je už minulosťou, ale má posolstvo aj pre nás dnes toto proroctvo nie je vyhasnutý popol, ale horúca, chrliaca láva. Začína teda jednoducho a stroho. Abdiášovo videnie. Ale hneď na to hovorí. Takto vraví pán, hospodin o Edomsku. Otázka znie, čo je Edomsko. O kom to tu hovoríme? Nuž v šiestom verši, ktorý som pred malou chvíľu čítal, sa píše, a znovu ho prečítam. Ako prehľadávajú Ezáva, ako poprezerajú jeho skryté poklady. Toto je podľa mňa kľúčový verš tejto knihy. Ak chceme niečo vedieť o Edomsku, musíme sa pozrieť späť na začiatok Ezáva. Kto bol Ezáv? Genesis v 36. kapitole v prvom verši o ňom čítame niečo veľmi zaujímavé. Toto je Ezávov, čiže Edomov rodokmeň. Tento malý edomský národ vzýšiel z Ezáva tak, ako izraelský národ vzýšiel z Jákoba. V 36. kapitole Genesis sa pozrieme na 8. a 9. verš. Ezau sa usadil v Sírskom pohorí. Ezau je Edom. Toto sú pokolenia Ezáva, pravca Edomčanov na Sírskom pohorí. Nazdávam sa, že keď toto písateľ knihy Genesis napísal, Boží duch si dal veľmi záležať na tom, aby toto jasne zdôraznil. Lebo teraz, keď sa dostávame k Abdiášovi a neskôr k Malachiášovi, je veľmi dôležité vedieť, kto sú Edomčania. Nuž Ezáv je Edom. Edomský národ vzýšiel ze Ezáva a Edomčania sú potomkovia Ezáva. Príbeh o Ezávovi je príbeh o tých dvoch bratoch, je to príbeh o dvojičkách, o synoch Izáka a Rebeky. Neboli to jednovaječné dvojčata. Naopak, boli úplne iní. V 25. kapitole Genesis čítame o tom, ako ich Rebeka porodila. Budem čítať 22. a 23. verš. Keď sa však synovia v živote matky strkali, povedala. Ak je to tak, prečo sa mi to deje? Hľadala teda vysvetlenie u hospodina. Hospodin jej povedal. V tvojom lone sú dva národy. Dva národy z tvojho vnútra sa rozdelia. Jeden národ bude mocnejší ako druhý a väčší bude slúžiť menšiemu. Od samého počiatku títo dvaja bratia zápasili. Ezau rád trávil čas vonku a na love. Ja ako zostával doma, a učil sa variť. Bol pripútaný k maminej zástere. Jákob však mal duchovné rozlišovanie, ktoré Ezau nemal. Ezau bol telesný človek a nestaral sa o duchovné veci. V skutočnosti si necenil svoje prvorodenstvo a predal ho Jákobovi za misku polievky. Genesis 25. kapitola 29. až 34. verš keď raz Jákob pripravoval jedlo, prišiel k nemu z polia unavený Ezau a povedal Jákobovi, daj sa mi najesť z červeného, z tohto červeného jedla, lebo som unavený. Preto dostal meno Edom. Jákob však povedal, predaj mi ešte dnes svoje prvorodenstvo. Ezau na to odvetil. Aj tak, čo skoro zomriem, na čo mi je prvorodenstvo? Jákob mu povedal, odprisahaj mi to ešte dnes. Aj mu odprisahal a tak svoje prvorodenstvo predal Jakobovi. Jákob dal potom Ezávovi chlieb a varenú šašovicu. Ten sa najedol a napil, potom vstal a odišiel. Takto pohrdol Ezáv prvorodenstvom. Nepredal ho preto, že by bol tak hladný, že by od hladu zomrel ani preto, že by v Izákovom dome nebolo čo iné jesť. Predal ho preto, že mal telesné túžby a bol ochotný vymeniť svoje duchovné dedičstvo za chvíľkový rozmar. Prvorodený bol v kontakte s Bohom a bol kňazom svojej rodiny. Bol tým, ktorý mal s Bohom zmluvu. Mal s Bohom vzťah. Ezau akoby povedal, radšej chce sú polievky, ako vzťah s Bohom. Pre dnešných veriacich to ilustruje jednu veľkú pravdu. Je to obraz kresťanov. Veriaci má dve prirodzenosti, ktoré spolu proti sebe zápasia. V Galatianom 5:17 Pavol píše: Lebo telo si žiada proti duchu a duch proti telu. Navzájom si odporujú, aby ste nerobili, čo by ste chceli toto sú tie dve prirodzenosti v živote veriaceho. Nová a stará prirodzenosť. Sú proti sebe. Ezao predstavuje telo, tú starú prirodzenosť a Jákob ducha, tú novú prirodzenosť. Meno Edom znamená červený alebo spálený slnkom. spáleniu slnkom dôjde vtedy, keď koža absorbuje všetky lúče svetla okrem tých, ktorého zafarebia na červeno. Spálený človek v písme je ten, ktorý nedokáže absorbovať svetlo neba a spáli ho. Milý poslucháč, nebeské svetlo ťa buď spasí, alebo spáli. Buď ho absorbuješ, alebo ťa spáli. Vždy je to tak. Ezau zobrazuje telesnosť. Stal sa Edomom. Jakob, ktorý sa stal Izraelom, lebo zápasil s Bohom, predstavuje ducha. Pozreli sme sa na Ezáva v prvej knihe Staré zmluvy a teraz sa pozrime na poslednú knihu Staré zmluvy. Tam v Maláchiášovi, v prvej kapitole v druhom a treťom verši čítame tieto zvláštne slová. Miloval som vás, hovorí hospodín. Vy sa však pýtate, čím si nám prejavil lásku? Či Ezau nebol Jákobovým bratom, znie výrok hospodina. A predsa som si zamiloval Jákoba. Ezáva som však znenávidel. Je zvláštne, že Boh povedal, Jákoba som si zamiloval, ale Ezáva som znenávidel. Nedie z toho problém. Istý študent sa raz obrátil na doktora Tomasa s otázkou. Doktor Tomas, mám problém s týmto výrokom v Malachiášovi. Nedokážem pochopiť, prečo Boh hovorí, že znenávidel Ezáva. Doktor Tomas mu odvetil a ja mám problém s týmto veršom. Ale môj problém je trochu iný ako tvoj. Viem pochopiť, prečo Ezá vás nenávidel. Ale nedokážem pochopiť, prečo si zamiloval Jákoba. Toto malé Abdiášovo proroctvo je tým dôležité, že je to jediné miesto v Božom slove, kde nachádzame vysvetlenie toho, prečo Boh Ezáva znenávidel. Znovu chcem upriemiť pozornosť na ten šiestý verš ako prehľadajú Ezáva, ako poprezerajú jeho skryté poklady. Hebrejský učenec Ginsburg prekladá tento verš takto. Ako sú Ezávové veci obnažené? Inými slovami sú odhalené, aby sme sa prvýkrát na ne mohli pozrieť. Abdiáš priklada na Ezáva mikroskop a keď sa cezeň pozrieme, vidíme Edómsko. Nielenže ho Abdiáš dal pod mikroskop, ale Abdiáš je Božím mikroskopom. Poďme a pozrime sa cez ten mikroskop. Aha, z jedného ezáva, keď ho teraz vidíme zväčšeného pod mikroskopom, je zrazu 250 tisíc ezávov a to je Edom. Fotograf odfotí nejakú miniatúru a urobí z nej zväčšený obraz. Vraví, nafúkol som ju. Abdiáš je nafúknutý obraz ezáva. Keď chceme zistiť, kde fučí koleso, nafúkneme ho. Podobne nám Abdiáš predstavuje nafúknutého Ezáva, aby sme videli, kde bola chyba v jeho živote. A môžeme vidieť, prečo ho Boh znenávidel. Čo na začiatku bolo malým pupienkom pod kožou, je teraz rozšírená rakovina. Čo bolo u Ezáva malé, je v vedomskom národe tisíckrát väčšie. Je zaujímavé, že na začiatku Boh nepovedal, že Ezáva nenávidel. Musel počkať, kým sa z neho nestal veľký národ, ktorý odhalil to, prečo ho znenávidel. Na budúce sa spolu na Ezáva pozrieme cez mikroskop, cez Boží mikroskop, ktorý pred nás Abdiáš postaví. Uvidíme, prečo Boh znenávidel Ezáva. Počúvali ste program Spoznávame Bibliu. Ak sa vám program páčil alebo vás oslovil, budeme naozaj radi, ako ho ďalej alebo ak nám vaše komentáre a podnety pošlete na e-mail spoznávame bibliu gmail.com alebo ak ich napíšete priamo pod toto video. Krátke zamyslenia k programom nájdete aj na facebookovej a instagramovej stránke s názvom Spoznávame Bibliu. Relácie sú tiež dostupné na vypočutie a stiahnutie na hlavných podcastových platformách ako Spotify, Apple a Google Podcast. Tešíme sa na vaše reakcie.